Dobre. Ahojte kamaráti, tak dneska by som vám chcel dať update na stratégiu free money, ktorú som založil, nakoľko už tam bolo urobených pár obchodov. Momentálne to vyzerá tak, že mám zisk 4,64%, najviac som bol dole 1,69% a vlastne obchodujeme od 21. marca 2024, čo je pár dní. Takže celkom dobrý výkon. Takto vyzerá v podstate prostredie Darwinexu, keď si zakladáte svoj obchodný účet. Je to veľmi zaujímavá platforma, pretože to ponúka rôzne tradingové žurnály alebo prehľad vlastne toho, čo robíte, keď obchodujete, čo je veľmi, veľmi super, lebo viete si potom pozrieť, že ktoré obchody vám idú a ktoré nie. A viete si takisto pozrieť svoje performance, alebo inak povedané po slovensky svoje zhodnotenie. No a keď sa pozrieme na asety a timeframey, ktoré obchodujeme, momentálne to i vyzerá, že 100% Forex, ale to len kvôli tomu, pretože na Forexe môžem obchodovať najmenšie loty. Chcem to kvôli tomu, aby keď má Darwinex zaradiť do tej súťaže Darwinex Gold, tak aby ma kopíroval na 100%. Pretože pri predchádzajúcej súťaži alebo pri stratégii, ktorú som založil na Darwinex Zero len na skúšku, aby som zistil, že či je to také ako hovoria, tak som obchodoval moc veľké objemy a Darwinex som začal obchodovať iba na 18%. Takže teraz si dávam pri začiatku veľký pozor na to, aké objemy budem otvárať. A vidno tu, že som otváral Euro USD, v podstate 100% obchodov, ale táto databáza, alebo tieto štatistiky sú trošku neskorené, pretože ja už som zatvoril jeden obchod na zlato, vďaka ktorému som tých 5% hore. Tento Forex mi zarobil skoro 0,1%, hej. Takže to tu ešte nie je. Tradingový žurnál, tam tiež ešte nie je veľa informácií, v podstate túto som vyletel, že to bolo 28. vďaka tomu zlatu, čo som mal. A teraz sa poďme pozrieť na tie obchody. Toto je Bitcoin, to nás momentálne nezaujíma, to tam nemôžeme obchodovať. A poďme sa pozrieť na tie Euro USD obchody. Tak to vyzerá cca euro teraz na denných sviečkach. My obchodujeme menšie timeframey, cca tie 5, 10, 15, 30 až hodinový timeframe. Tak ja vám teda ukážem, ako tie obchody cca prebiehali. Pôjdem od prvého, ja si ich tu takto pekne zaznačujem, aby som mal prehľad. Takže prvý obchod, ktorý som urobil, bol na Euro USD. Bolo to v tomto bode, kedy som tu zbadal potenciálny nízke riziko a potenciálne vysoký profit, skoro až dvakrát toľko. V podstate bola tam osmička na 5 minútovom, ale zároveň bol tam aj top na 5, 10, 15 minútov, aj 30 minútov, čo si môžeme ukázať, ako to cca vyzeralo. Bol to veľmi zaujímavý obchod tým, že to bolo na viacerých timeframoch bearish. Ako vidíte, tu osmička, pekné obesenec, sviečka, a keď som si to potom ešte zozumoval na 10 minútový timeframe, tak to vyzeralo tiež veľmi podobne. Tiež tu bola osmička, tu je osmička, potom ešte, tuším aj 15 minútový tam bol. 15 minútový timeframe tam bol, áno. Vidíte, že tu bola devina a vlastne tu je dvojka, takže tu bol vlastne double, hej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A takto to isto bolo na 30 minútovom timeframe, bola tam osmička a neviem, či nie ešte hodinový.
Prečo sa to ešte nenačítalo? Tak tu, tak nie, na hodinovom tam nebolo nič také zaujímavé. Takže to bol jeden obchod, potom som tu mal ďalšie obchody, snažil som sa obchodovať tie väčšine, tie úplne 5 minútové timeframy, tie sú dosť nebezpečné, rýchle a ľahko manipulovateľné. Pri tomto obchode som vyskočil celkom skoro, riskoval som 0,03% a mohol som zarobiť 0,04%, takže si to skoro 1 k 1 pomer, hej. Ten obchod mi zarobil 0,02%, hej. To som sa fakt iba hral. Potom tu prišiel ďalšia príležitosť, na tento obchod som bol trošku nahnevaný, keď som ho otvoril, lebo síce som tu mal 8 na 10 minútovom, ale to bolo asi všetko, žiaden 30 minútový ani 15, takže to bolo dosť také. Dúfal som, že po tejto korekcii do strany tam mohol byť nejaký pohyb dole, ale ako náhle som otvoril ten obchod, tak v priebehu ďalších hodiny ma vyplachlo a prerobil som 0,2%. No a najlepší obchod na Forex sa mi podarilo spraviť tu. To bolo 26. marca, kedy som shortoval, stále shortujem v podstate 0,01 lotu, čo je vlastne najmenej, ak sa dá. A tuto bol ten risk trošku jasnejší, teda trošku väčší ako 0,2. V podstate som začínal tu, riskoval som 0,15, ale môj očakávaný zisk bol až tu, kde je 0,45%, takže vlastne 3-krát toľko. No a tento obchod nešiel hneď podľa mojich predstav, trošku išiel hore, ale vlastne dosiahol to môj stop loss, ktorý bol cca niekde tu. A potom som mal krásny sošup dole. Ešte sa ideme pozrieť na ten hodinový time frame, myslím si, že hodinový bol veľmi podstatný pri tomto obchode. Áno. Ako môžete vidieť, bola tu 8, 9, vlastne na 9 som začal shortovať a mali sme krásny pokles dole, ale tuto už išiel tuším víkend a ja som chcel byť radšej von z obchodu, tak som posúval stop loss a nakoniec som nezískal až 0,45%, ale iba nejakých 0,08 a vlastne to nebol celý účet, takže vlastne som získal toľko, koľko som riskoval, som si posunul stop loss vlastne. Potom, čo som bol v pluse, cca toľko, koľko som riskoval, je dobre si posunúť stop loss, aby vám potom plusový obchod neskončil v mínuse. Takže takto nejak to dopadlo. To sú moje 4 obchody na Forex. Tu som mal ďalší, ani neviem. To bol zrejme nejaký malý obchúdek. Aha, tu. No, tak toto bol ešte jeden taký nešťastný malý obchod, pri ktorom som stratil 0,02%. Ako vidíte, dúfal som, že euro pôjde hore, dole, lebo tu bolo dvojité dno, ale ako náhle som otvoril obchod, tak do 15 minút ma to vypláchlo. Čo nevadí, pretože máme stop loss a Darwinex nám to zatiaľ sleduje, takže celkovo sme zatiaľ v pluse. Potom vlastne obchod, ktorý mi zarobil najviac, vďaka ktorému mám tých skoro 5% zisk momentálne na Darwinexe, je tento. Ako som vám hovoril v predchádzajúcom videu, vstupoval som tu do zlata, cca celý účet, by sa dal povedať, ale bez páky. Páka tam je nejaká nastavená, ale prispôsobil som objem veľkosti môjho účtu. Takže zatiaľ mi štatistiky neukazujú, koľko presne som zarobil percent, ale keďže to bol cca celý účet, tak 3% pohyb, 37% pohyb za, čo to bolo? To bolo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dní, 7 pracovných dní, 7 tradovacích dní. To je celkom slušné. Takže som vyskočil, pretože predsa len ten obchod bol trošku veľký a nakoľko sa snažím nakalibrovať ten svoj Darwinex účet, aby mi ho kopírovali na 100%, tak nechcem obchodovať moc veľký objem. A 100% účtu už je celkom veľký objem. Takže som to radšej vypol, pekný plus a navyše som tu mal nejaké indície, že by mohla prísť korekcia.
Uh, ako to vyzerá na hodinovom? Nič také zaujímavé. No a snažím sa tieto videá držať vlastne pod 10 minút, takže poďme sa ešte pozrieť na obchody, ktoré som tiež urobil. MicroStrategy, snažil som sa tu naskočiť po 10% či 13% prepade. Najprv to vyzeralo ako celkom fajn nápad, ale ako Bitcoin začal klesať, tak som vedel, že MicroStrategy asi tiež nebude najlepšie momentálne a nakoľko je to $1,600 akcia, tak to bolo okolo 80% môjho účtu a nemôžem si teraz dovoliť, aby som šiel do minusu, tak som to predal s malinkým plusom možno $1, keď odpočítam poplatky, tak to bolo fakt možno 50 centov. Takže toto s tými štatistikami moc nepohne. A ešte obchody, ktoré mi stále bežia, sú obchody na Teslu. Tam som momentálne v miernom mínuse. Kupoval som tu. Okolo 177. To môžeme dať sem. Vlastne prerazili sme predchádzajúce high. Tak som to vyskúšal s tým, že stop loss máme niekde na týchto úrovniach, riskujeme okolo 1,5% a potenciálny zisk pre tých, čo nevedia, je väčšinou raz až 3-krát toľko a ideálne nekonečno. Ideálne, keď to kúpite a už nemusíte nikdy predať, to je ideálny target. No ale na začiatku obchodu nikdy nevieme, či to vyjde, takže máme stop loss, to je najviac, čo nás zaujíma, koľko sme ochotní riskovať na tento obchod. Takže momentálne sme mierne mínus. Odkedy sme vstúpili do obchodu, pozícia, teda Tesla padla o 2,7%, ale nakoľko my máme 10%, už tu možno menej v Tesle, tak to pre nás znamená, že sme mínus 0,28%. 0,28%, tak. No, ešte jeden obchod, ktorý máme, to je tuším na Newmont Corporation, čo je najväčší ťažiar zlata. Nakoľko Newmont stojí iba nejakých $36, tak tam môžeme vlastne prispôsobiť objem obchodu nášmu účtu. A preto sme nakúpili 5 akcií, čo je nejakých $100, čo je nejakých 7% účtu cca, hej. A táto pozícia je momentálne v pluse, odkedy sme vstúpili do obchodu, akcia išla hore o 2,7%. Takže Tesla a Newmont sa nám navzájom celkom vyvážili. Dneska ráno to bolo v pluse 4%, ale to je nepodstatné. Náš stop loss je dosť nízko, dal som ho takto nižšie, pretože som prispôsobil aj objem pozície. Je to až o 17% nižšie, ale nakoľko máme 7% účtu, tak toto číslo, ktoré riskujeme, nebude väčšie ako 2%. No a potenciálny target momentálne vidíme to niekde okolo tých 38 zatiaľ, hej, čo by bolo risk reward 15 riskujeme, či 17 riskujeme, 39 12, ale to je fakt len predbežný, nakoľko si zoberte, že je to najväčší ťažiar zlata na svete a táto spoločnosť je momentálne od svojho píku 57% dole, 58% dole. A to je veľmi zaujímavé, lebo táto spoločnosť zvykne kopírovať cenu zlata a tuto dole vidíte cenu zlata a vidíte, že ako náhle zlato naša spodok, aj táto spoločnosť naša spodok. Jediný rozdiel v tom je ten, že zlato odvtedy vyšlo hore o nejakých 88%, zatiaľ čo táto spoločnosť išla hore o 460%. Momentálne je síce hore iba toho bodu iba nejakých 136%, zatiaľ čo zlato už prekonáva nové all-time high a je hore nejakých 109%. Takže v blízkej budúcnosti chcem vidieť niečo takéto. Ako náhle cena zlata pôjde hore, veľké spoločnosti ako tieto, ktoré momentálne o Newmont Company viem, že investovali a že majú 10 obrovských baní na zlato, do ktorých investovali, preto sú tak dole, pretože mali veľké investície, veľa peňazí vlastne investovali. A
Je to niečo, čo sa teraz oplatí držať pár rokov, pretože zlato tým, že na all time high a vyzerá dobre, tak títo ťažeri z toho budú veľmi profitovať. Dobre, a ešte by som vám ukázal teda, že ako sa to cca podobá. Vidíte, toto zlato tiež 99 rokov našlo spodok, išlo hore, ale tieto spoločnosti zvyknú robiť viac percent a navyše nemusíte platiť poplatky a platia vám dividendy. Zlato vtedy spravilo 600%, zatiaľ čo táto spoločnosť spravila 400. Ale keď si odpočítate poplatky za tých 10 rokov, hej, od roku 99 do, ak by ste to držali perfektne do roku 2001, tak na tom zlate dosť zaplatíte poplatkov, kdežto na Newmont Corporation dostanete ešte dividendy, ktoré vám častočne nahradia tie poplatky za držanie cez noc, čo sú okolo 7%, a keď táto spoločnosť platí 4% dividendy, tak vám v podstate držíte tú spoločnosť za 3% ročne a môžete tam mať až takýto krásny nárast. A vidíte, vždycky keď zlato dostane pík, aj táto spoločnosť dostane pík trošku oneskorene, hej. Vidíte, že tu zlato už dosiahlo pík tu, ešte urobilo dvojitý top a už išlo dole, už bolo dosť dole, už bolo veľmi dosť dole, okolo 30-40%, zatiaľ čo táto spoločnosť ešte stále cashovala oneskorené, hej. Takže tieto spoločnosti zvyknú byť trošku oneskorené. Môžu tam byť výnimky, ale treba si uvedomiť, že aj tieto spoločnosti majú iné rizika ako také komodity. Môže sa stať, že im niekto zomre v baniach, môže sa stať, že bude prevrat v krajine alebo niečo podobné. Takže všetko má svoje charakteristiky. To by bol na dnešok koniec, a aby sme urobili túto show ešte zaujímavejšou, tak ešte jedna vec, pardon. Zaregistroval som svoju stratégiu Free Money aj na stránku MyFXBook. To je pre všetkých profesionálnych obchodníkov, ktorí sa snažia byť transparentní a v podstate ukázať svoje obchody nielen na burze, ktorej obchodujete, ale ešte aj vlastne na nejakého prevádzkovateľa z tretej strany. A tu sú ďalšie zaujímavé štatistiky, tiež je to trošku oneskorené, ešte mi tu nezarátali môj obchod na zlate, vidíte, že stále tu mám 5% otvorený zisk, čo je už hlúposť, pretože ja už som to zatvoril, ale tým, že to je oneskorené, tak sa to obnoví, v podstate načíta za možno zajtra alebo niekedy ešte neskôr. Takže tu mi zatiaľ ukazujú, že 0,08% už zatvorený zisk, zatiaľ čo otvorený zisk má 5,4%. Sú tu ďalšie zaujímavé veci, ktoré si tu môžete, ktoré vám automaticky vyráta táto stránka, čo je pre traderov alebo obchodníkov, ktorí sa chcú posúvať, ale veľmi dôležité. Napríklad vám to ráta automaticky, keď máte 5 obchodov, tak si viete vyrátať, že ste mali 100% úspešnosť, keď ste urobili 5 obchodov a všetky boli dobré, ale keď budete mať tak 1000 obchodov, tak tieto štatistiky sú veľmi užitočné, hej, a ráta vám treba profitability, koľko percent obchodov robíte plusových, ja momentálne robím 60% plusových obchodov, ráta vám tu rôzne dragdowny, asety, ktoré obchodujete, si viete vyfiltrovať, toto je vaša história obchodov, tu máte otvorené obchody, jednotlivé mesiace vám takto krásne zaznačí a môžete si tu pozerať trebárs aj Sharpeyho ratio, standard deviation, to už je pre tých pokročilejších a tak. Takže to by bolo pre dnešok všetko, a ešte, ako som spomínal, aby sme urobili túto show zaujímavejšiu, každý obchoduje iné inštrumenty, iné timeframey, takže ak by vás zaujímal môj názor na niektorý z inštrumentov, ktorý obchodujete alebo ktorý sledujete, tak mi ho kľudne napíšte do komentu a možno, že sa na neho v budúcnom videu pozriem. Takže čaute a veľa zdaru.